Technomic. 1, 2, 1, 2. Yo, yeah. Yo, yo. Let's go. Ahojte, vítam vás u videa na tému Hacker požaduje od mňa peniaze. Včera mi prišiel e-mail, kde hacker od mňa pýta peniaze za to, že sa mi nabúral do rútra, počítača, ukradol mi informácie a teraz ich chce použiť proti mne. Ak mu nezaplatím, tak tieto informácie zverejní mojej rodine, priateľom, kolegom a tak ďalej. Ide samozrejme o podvodný e-mail a tak si ho poďme rozobrať, aby ste vedeli, na čo si dať pozor, ak vám príde nejaká hrozba alebo nejaké vydieranie alebo nejaký útočník od vás niečo požaduje. Už nadpis, ktorý znie vysoká úroveň rizika, váš účet bol napadnutý, zmente svoje heslo. Toto je uvedené ako subject mailu, ako predmet mailu, s tým, že potom už neskôr sa nikde nespomína s vašim účtom. Vždy si treba uvedomiť, že keď vám útočník píše, tak útočník píše všetko v neurčitku alebo v neurčitom stave, čiže nedefinuje presne váš e-mail, presne nejaké informácie, vždy to dáva tak všeobecne, aby ten zásah bol čo najväčší. Ako náhle by začal spomínať nejaké detaily, tak vy už viete z toho zistiť, že vlastne ide o podvod. Celý e-mail vám postupne budem ukazovať na pozadí. Ja som si tu vybral to pár takých bodov, ktoré vlastne ukazujú alebo nasvedčujú tomu alebo definujú, že ide o podvodný e-mail a účelom celého je vlastne vyvolať v tom obeti strach a aby tá obeť vlastne zaplatila. Opäť sa to využíva bitcoiny, ktoré sú ťažko stopovateľné, komu patrí daný účet. Takže v tomto prípade opäť útočník chce v bitcoinoch. Dá to ako aj sumu adekvátnu, ktorá je v dolároch, mám dojem, v eurách, na ekvivalent 970 euro, ale samozrejme máte to zaplatiť v bitcoinoch. Tak sa poviem na to povedať, už ako som spomenul, ten samotný predmet správy je taký zavádzajúci, keďže už nič ďalej o svojom účte, ako bol napadnutý a čo sa s ním plánujem, nie je spomenuté. Ideme teda k ďalšej takej pasáži sekcii, kde je: potom som údaje úplne skopíroval z vášho disku, mám celý váš adresár, históriu prehľadacích stránok, všetky súbory, telefónne čísla a adresy všetkých vašich kontaktov. Už tu na mojom prípade, keďže ja používam desktop, nemám to ani mobil, nemám to ani na tablete, ani na notebooku, takže vlastne ten účet, vychádzam z toho, na ktorý e-mail mi táto správa prišla, kde tento e-mail používam. Takže z tohto je jasné, že mi nemohol zobrať žiadne telefónne čísla, žiadne kontakty. Takže toto je taký prvý taký prestrel, alebo také, že už vidím, že na tej správe niečo nesedí. Ďalšie, čo tu mám, alebo ďalšia pasáž, ktorá ide, je: potom som urobil snímku obrazovky o tom, ako vykonávate určite aktivity pomocou kamery vášho zariadenia a spojil som ich. Tu vlastne útočník vychádza z toho, že zrejme podľa mena alebo podľa účtu e-mailového, že som muž a že pozerám stránky pre dospelých. Tu opäť prestrelil, keďže používam desktop, tak nemám tam webkameru, takže v živote nemohol žiadne zábery vykonať a takisto určite to, čo opisuje, ako neviem, no, už toto všetko tu nesedí, čo sa tu deje. Dobre, takže ideme ďalej. Toto boli také body, podľa ktorých som vedel, že e-mail je podvodný. Ale musím povedať, že e-mail je na veľmi dobrej úrovni. Má už úplne iné znaky ako z minulosti. Ako prvé, čo ma prekvapilo, je ten slovenský preklad. Ako naozaj úroveň slovenského prekladu je veľmi vysoká, dá sa povedať, bezchybná. Takže nie tak ako v minulosti,
kde, keď prišiel takýto nejaký e-mail, tak väčšinou z Afriky, z nejakej krajiny, kde ten útočník nevie po anglicky, tak to prekladal nejakým translátorom a bolo vidno, že to bolo, nemal to hlavu ani petu, že tam bol tak nezmyselné veci, takže človek vedel, že nepíše to rodený Slovák. V tomto prípade je naozaj tá slovenčina bezchybná, ale stále sú tu tie znaky, ako napríklad niektoré interpunkčné znamienka, ktoré my nepoužívame, sú tu použité. A taktiež, keď čítate ten slovosled, tak vlastne vidíte, že to je slovosled z angličtiny, že my vlastne takto neskladáme tie vety. Ako, tá veta má pre nás význam, ale ak by ste to chceli povedať vlastnými slovami, tak to poviete inak. Idem zo pár príkladov uviesť. Viem, že by ste nechceli ukázať tieto snímky, obrazovky svojim priateľom, príbuzným alebo kolegom. Tak ja by som to napísal štýlom: verím, že by ste nechceli, aby tieto snímky, obrazovky videli vaši priatelia, príbuzní alebo kolegovia. Ďalšie také špecifikum, ktoré už ja nevidím, a možno, že niečo to aj robievalo, ale je, napísal: plaťte iba v bitcoinoch. Iba dal veľkými písmenami. Ako ja nepamätám si, kedy som naposledy videl, že by sme vo vetách dávali niečo, čo zdôrazňujeme veľkými písmenami. Chápem, že je to e-mail, ale aj ten e-mail sa dá formátovať ako HTML, tak sa to dá zvýrazniť a podobne. Myslím zvýrazniť ako hrúbka písma, prípadne italík, zalomenie alebo nejakým iným štýlom, počiarknutie, červená farba a podobne. Takže vidno, že ten štýl písania, že to zrejme nie je človek, ktorý pochádza zo Slovenska. A o tom, že to nepísal zrejme Slovák, hovorí aj záverečná časť. Nedržte zlo, len mám takú prácu. Akože toto mne nedáva absolútne zmysel. Toto podľa mňa, neviem, čo chcel pôvodne, alebo čo bol pôvodný originálny preklad. Potom ďalšie znaky, ktoré si treba všímať, keď vám príde takýto e-mail, tak je, kto je jeho adresátor, je odosielateľom, kto je jeho odosielateľom, ale adresátor, že na aký účet vám to bolo poslané. Niekedy to bolo poslané hromadne, to vtedy vidíte, že ten útok nie je cielený priamo na vás, ide skôr o to, kto sa na to chytí a zaplatí. A ako druhé, v tomto prípade ten e-mail znie naozaj dôveryhodne, keďže ide o klasickú doménu, aj o klasický, by som povedal, názov e-mailovej schránky, ide info@, názov domény .com. V tomto prípade môže ten e-mail byť podvodne daný do odosielania, čo nie je nič ťažké urobiť, alebo potom to môže byť nejaký zamestnanec danej firmy, ktorý si chce takto privyrobiť, čo by bol ten horší prípad, že videl možno zárobku, tak to skúsil z firemného e-mailu. Ale tam sa určite nepredpokladám. Ako budete vidieť na pozadí, išlo o doménu The Network Team. Túto doménu som si preustroval. Doména aktuálne neexistuje. Jediné, čo som našiel, tak bol na LinkedIn odkaz na túto spoločnosť, ale keď som klikol na ich webovské sídlo, tak už to presmerovalo na iný web, už nie na tento, ktorý je tu na spomenutí v e-maili. A takisto aj keď som dal vyhľadávať, tak už sa pod touto firmou alebo organizáciou už bolo Google už našiel priradený nový web. Takže otázka znie, či je to nejaká mŕtva doména, z ktorej sa dá odosielať, alebo či túto doménu blokli na základe toho, že im došiel nejaký feedback, že sa odtiaľ odosielajú škodlivé maily. To sa často robí, že pokiaľ ide o nejaké podvodné e-maily alebo niečo podobné, tak provider alebo vlastník domény doménu buď stopnú. My sme tiež mali napadnuté v minulosti stránky, kde sme používali Joomla a mali sme staršiu verziu, tak som musel na pár dní website kompletne vypnúť, urobiť opravy a upgradovať Joomla, aby sa to neopakovalo, a potom vlastne znovu nabehol web. Takže z tohto pohľadu môžem ísť aj o tú situáciu.
ak náhodou informácie v takomto podobnom e-maili dosť zodpovedajú vašim aktivitám, ktoré robíte a ste na váškach a ak by sa zverili nejaké citlivé informácie, tak by vám to mohlo uškodiť, tak vám odporúčam, že skúste odpovedať na daný e-mail, uvidíte, či bude tá správa doručená alebo nie. A vyžiadajte si teda demo, nech vám pošle nejaké obrázky, ktoré na vás má a uvidíte, či bude tá osoba reagovať. Ešte chcem podotknúť, že predtým bolo uvedené, že sa mi nabúral na router, routerov mal niekoľko. Ako začína ten e-mail celkom tak vierohodne tým, že sa nabúral na vaše zariadenia, prostredníctvom ktorých sa dostal do vašeho počítača. Je to dosť dôveryhodné z toho dôvodu, že smerovače sú veľmi málo aktualizované, hlavne v domácnostiach sú aktualizované minimálne a dosť často aj bolo vidno, alebo aj čítajú tí, čo čítajú odborné články, že vždy nejaký výrobca má problém s tým, že im hackujú router, takže začína to celý ten e-mail tak dôveryhodne. Vlastne cieľom celého tohto e-mailu je potenciálnu obeť vystrašiť. Vystrašiť a prostredníctvom všeobecných formulácií ho navodiť na to, že naozaj sú napojení na jeho počítač, všetko mu stiahli a naozaj majú o ňom informácie. Naozaj tie aktivity, ktoré sa tam spomínajú, tak si myslím, že sú aktivity, ktoré sú robené vo veľkej miere v mužskom pokolení, by som to nazval. Takže tam šanca jedine, kde narazili na kňaza alebo nejakého tínedžera alebo nejakého dôchodcu v tomto prípade je to absolútne, som povedal, irrelevantné, ale celý ten je navodený tak, že pokiaľ ide o mužské pokolenie, tak to znie všetko dosť dôveryhodne. Preto si treba sledovať tie maličkosti, tie detaily, čo tam sú písané a z toho potom zvážiť, či to môže byť pravda, nemusí byť pravda, prípadne skúste reagovať, ale väčšieho sa neoplatí reagovať, lebo oni majú určite pripravený nejaký ďalší e-mail, zase taký všeobecný, ktorý vás ešte viac môže vystrašiť. Viem, že v minulosti to bolo tak, že sa vyhražali FBI a všetkými onými inštitúciami, ktoré na vás pošlú za to, že tam si myslia, že pozeráte pornografiu alebo niečo podobné, takže určite majú aj nejaký variant B, ak sa im ozvete, ale ak si vypýtate, že čo na vás majú, tak uvidíte, či sa vôbec ozvú. Ale odporúčam, akože pokiaľ vidíte tam absolútne nezrovnalosti, tak každopádne tam ide o podvod. Aj väčšinou toto sú všetko podvodné e-maily, lebo poviem to tak, že kto by sa na vás priamo chcel nabúrať. Museli by ste byť fakt dáka známa osoba, ktorá niečo má, ktorú stojí za to priamo cieľene urobiť útok. Príklad bol Andrej Danko, kde bol cieľene na neho vedený útok s tým, že potom všetky tie informácie budú zverejnené. Na túto tému pripravím špeciálne video, ako sa chrániť alebo ako eliminovať niečo podobné, ako sa stalo Andrejovi Dankovi. Takže v tomto prípade, pokiaľ nemáte niečo, čo môže útočníka zaujímať, tak šanca, že priamo vám príde cieľený e-mail, že práve vás nahrali a tak ďalej, je totálne akože mizivá. Aj keď neustále tie techniky sa zlepšujú, dajú sa ľudia vyhrať rôznymi spôsobmi, ale momentálne tento spôsob e-mailov, aký ešte teraz funguje zatiaľ, znamená, že ide čisto o podvod a o vylákanie peniazy od vás. Takže týmto sa s vami lúčim. Ak ste dostali nejaké podobné e-maily, môžete uvieť do komentára, prípadne čo od vás chceli. Či opäť sa vychádza z toho, že sledujete stránky pre dospelých, alebo čo chceli použiť. Nehovoríme teraz o phishingu a ďalších takýchto technikách, na to je špeciálne video, ako zabrániť tomu, aby ste iný podvodný mail naleteli. Toto je podvodný mail s tým, že od vás chce peniaze za určité správanie sa, začína to pritom iným spôsobom. Zrejme to vychádza asi tak, že to chce navodiť dojem tým, že majú kontakty, telefónne čísla a e-maily, takže by to mali rozposlať na tieto kontakty. Takže asi toto je taký zmysel toho e-mailu, ktorý, čo by si nejako hovorí, mi to písané tak trošku
nie ako my to u nás píšeme. Takže teraz keď si to tak dávam dokopy všetko, všetky tie informácie z toho e-mailu, tak vlastne vidím, že zastrašiť, máme všetky kontakty, ktoré používate, tým pádom je jasné, že každý má v telefóne tých najbližších, rodinu, kolegov, priateľov a tak ďalej. Takže teraz mám tak dojde, že čo ak to naozaj pošlu všetkým, takže z tohto pohľadu je naozaj ten strach a potom dať sumu, ktorá nie je nejaká vysoká, zaplatiť to v Bitcoinoch, kde vám posielajú aj spôsob, ako sa to, alebo inštruktážny web, ako to urobiť. A tým pádom je to, ste ľahká, ak na to zareagujete, tak ste ľahká korisť a majú rýchlo zarobené peniaze. Ono väčšinou tí ľudia, ktorí nie sú tak zdatní v rámci IT technológií, tak naozaj ich to môže vystrašiť a môžu zaplatiť tomuto útočníkovi. Oni tých e-mailov pošlú tisíce, 10 000 a stačí, keď zaplatí 100 ľudí alebo 1000 ľudí, tak už majú naozaj takmer milión zarobený, takže aj to v Bitcoinoch, takže nedostopovateľné. Takže naozaj dobrý business model na to, ako zarobiť, a keďže vím, že naozaj tá gramotnosť u ľudí, najmä u tej staršej generácie od 40 až 50 rokov vyššie, je nízka, takže naozaj to môže ľudí vystrašiť. Hlavne takto, ak by to bolo cielené na ženskú populáciu, tak si myslím, že ten zásah by bol ešte väčší, lebo naozaj z mojej skúsenosti ženy sú menej zdatné v rámci počítačov ako muži, takže ich to môže ešte viac vystrašiť, ale v tomto prípade by museli asi trošičku inak modifikovať ten e-mail, ale možno, že kolujú, možno, že to majú pripravené, že vidia, majú nejakú získať od nejaká e-mailovú adresu, vidie tam mužské meno, pošlu template pre muža, vidia ženskú adresu, pošlu template pre ženu, takže nevylučujem, že sú dva varianty tohto e-mailu. Takže naozaj týmto sa teda lúčim, to bolo také zhrnutie, ako vyzerá podvodný e-mail, ktorý od vás láka peniaze, a verím, že nenaletíte takémuto e-mailu a budete ho ignorovať. Takže ďakujem za sledovanie, teším sa na ďalšie video. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak moju tvorbu podporíte odberom, lajkom alebo komentárom. Ďakujem.